Príjmite pozvánku na krst knihy fotografa Jozefa Mýtneho Kniha fotografií Nežná revolúcia, uvedenej na slovensko-kanadský trh. Podujatie sa uskutoční vo štvrtok 17. novembra v Grémiu na Gorkého ulici o 17. hodine. Kniha bola už pokrstená v Toronte a Otave, teraz je na rade Bratislava. Grémiu na Gorkého 17. novembra o 17. hodine. Krst knihy Nežná revolúcia fotografa Jozefa Mýtneho. Na akcii účinkujú skupina Ips a DJ Alligator. Tak dá sa povedať, že to bol veľmi prelomový vzťah a rok, pretože všetko sa zmenilo a nastala sloboda a jednoducho tá muzika mohla byť taká voľnejšia, nemusela sa kontrolovať a cenzurovať. Ja si myslím, že majú tieto roky čo povedať, hlavne tie fotografie a tak ďalej, pretože všetci sme išli za iným cieľom, či to boli výtvarníci, muzikanti, či to boli vysokoškoláci, aby sme jednoducho žili viacej slobodnejšie, aby sme mohli rozvíjať naše a samozrejme týchto mladých ľudí talenty. Thank you.
deti ďalšej generácie. Môžeš predať krniu. Komunizmus spadol, ale z choroby komunizmu sa ešte mnohí nevyliečili. A to je presne táto kniha. Ako som v úvode, žiaľ Bohu, nepripravenom pripomenul, že keby Mýtny nič inšie neurobil, ale urobil živú knihu. To sú také tie šlapaje. Myslím, že nás, ale aj vás tam doma, čo je pre nás stále doma, bude povinnosťou tieto šlapaje im ukazovať. Táto kniha je to, čo sme nemohli prežiť, ale keď si ju pozrieme, tak potom sa tak nenápadne otočíme, aby tí, čo sú v blízkosti, nás nevideli, že máme zaslzené oči.